Máš triko. Áno, a bol si ty niekedy mu pomáhať? No. Áno? A Mám teda takú sietku. áno, takúto? No. Áno, takéto bolo, čo si mal na hlave? Takéto? No. Ale som takú istú. Dobre, tak ja najprv poviem niečo, teda ako vlastne ten med vznikne. Takže včelička najprv musí vyletieť z úla, my si nejaký ten úlik ukážeme. Videli ste už asi úl, že? Napríklad takýto úl, takéto úly sú. Môžete sa aj tým časopisy pohrávať, takže tam je nejaké, že môžete si posunúť. Alebo tu máme aj časť úla. Toto je jedna časť úla, ktorá sa volá nadstavok. Takže z takéhoto niečoho musíte včeličky najprv vyletieť a chodia z kvetínky na kvetínku. Áno, môžete ďalej. A keď sú na tej kvetine, tam s takým sosáčikom nasajú takú šťavičku, ktorá je na tých kvietkoch. A sa viete, ako volá? Nektár, presne tak. Ten si uložia do brúška, kde majú také niečo jak žalúdok, kde si teda ten nektár odložia a potom ho priniesú do úlika. A okrem toho nektáru vieme, čo ešte zbierajú v tých kvetinkách? Pel. A ten si kde uložia? Volá sa to pelové košičky a je to na tretokárengoch. Tu na to máte. Tu máte také vlečie. Tam vidíte, že sú rôzne farby toho pelu a vy to máte tu na. Takže tam si to oni uložia, nektár do brúška, pel na tie nožičky a odletia s tým naspäť do úla. Toto všetko odovzdajú ďalším včeličkám a znova potom idú na ďalšie kvietky a znova donesú to takto stále dookola. V tom úli vieme, čo sa tam s tým deje? Asi nie, že? No v prvom rade treba, aby ten nektár oni uložili do tie ďalšie včeličky. Do takýchto buniek. To určite poznáte, tento tvar, aký to má tvar, tieto bunky. Čo je kosoštvorec? To je kosoštvorec, 6. To je 6 uholník. Tam to uložia a ďalej to musia spracovávať. Napríklad z toho odstraňujú vodu a to takým spôsobom, že veľmi silno tie včeličky musia trepať krídelkami, aby to teda urobili vietor a tým sa to tak vysušuje. Potom do toho pridávajú rôzne ešte iné látky, zahustujú to a jednoducho takýmto spôsobom z toho potom vzniká med. Na konci, keď už teda je ten med urobený, pokryjú tie bunky, tie 6 uholníky pokryjú voskom. A takto to vyzerá, že je to pokryté tým voskom, to vám dám tiež kolovať. Páči sa? To sú plasty, že? Áno, to je plast pokrytý voskom. Tam ten medník zrie a keď príde jeho čas, príde ujo včelár a ten medník odtiaľ zoberie preč, vytočí ho. K tomu sa ešte dostaneme. Ale teraz vám chcem ešte povedať niečo, aké funkcie všelijaké musíte včeličky v tom úle plniť. Viete mi povedať, kto je taká najdôležitejšia včela v tom úli? Matka. Tu vám aj ukážem. Ona je najväčšia zo všetkých tých včeličiek. Včelári ju vždy teda musia na jar nájsť a označiť si ju, preto aj ona má túto rúžové. Každý rok si tie matky inou farbou označia. To vám zase tuto pošlem. V úliku býva jedna rodina, sa to nazýva, že rodina včelia, a oni sa nemusia nikoho iného z tej inej rodiny, takže ona tam musí strážiť. Áno. Podľa pachu toho svojho sa všetci poznajú a presne vedia, ktorá včelička tam nepatrí, napriek tomu, že je tam veľké noci. Včeličky zhruba 20 dní, tak sa im aktivuje jedový vačok, to znamená, že im začína byť aktívne to žihadlo. A keď majú asi 21 dní, stáva sa z nich lietavka a to je tá, čo lietá potom von z toho úlika a nosí ten nektár a ten pel. To je najvyšší taký nejaký level tých včeličiek, ktoré naozaj môžu ísť z toho úlika von. Dobre, okrem týchto pracovitých včeličiek a tej matky, tam majú aj takých lenivých trúdov, tu majú trúd. Je teda veľkosťou niečo medzi tou matkou a tou včeličkou. Trúdy majú takú funkciu v tom úli, že oni sú ocínkovia tých malých včeličiek. Preto hovorím, že sú
tom úle, okrem toho, že zabezpečujú teda ten rod ďalej a regulujú teplotu v tom úli, aby nebolo včeličkám v noci zima, tak nemajú žiadnu inú prácu. Takisto nevylietajú von, takže včeličky musia po nich upratovať a takisto ako matka tiež sa sami nedokážu napapať. Takže tie ostatné včely ich musia takisto krmiť, takže im je tam veľmi dobré. Ale teda potom, aký je ich osud, to si povieme neskôr. Takže to ich bolo tým včeličkám, aké majú úlohy v úli. Teraz si povieme niečo, akým spôsobom teda my ten medík odtiaľ dostaneme von z toho úla. No, takže toto máme taký úl, sú v ňom plásty. Môžete sa ísť aj pozrieť, že poďte sa na ale opatrno, aby ste sa nepovatili od toho. Ešte jeden vám dám. Môžete si pozrieť. No, ja som na ulici, na všetko dole. Toto už nie. Keď je tam ten žák sa vytáča, tak vtedy sa toto môže aj papať. Ale teraz to nie je už, ale už to je také zostínne, tam už ten medík nie je. V škole nás bolo v takom, na námestí bolo taká výstava kvetín a ja som tam poznala takú sviečku. Áno. Voskovú, ale takto som. No aj toto sú sviečky. Tu sú aj sviečky, tie áno, takú menšiu. Tiež aj je aha, toto už nie je meník, ale to by tieklo, takže keď je tam meník, to môže kľudne papať. Takže keď chce včelár ísť pracovať u včelička, musí mať samozrejme nejaké ochranné pomôcky, aby ho tie včeličky nepopíchali. Takže dá si na hlavičku teda takýto klobúk, kľudne si to môžete vyskúšať. Kľudne si to môžete postúpať, kto chcete. Ešte aj takéto dôležitú mám. Potom nároky si musia takéto rukavice, dávame tieto čisté, lebo teda tieto sú už rukavice, takže ukáže takéto rukavice. Musí to byť stiahnuté okolo toho krku a napríklad Eva má taký, že si dávate šťať a rozdielite to zase. Tejto dosky je napríklad ešte aj tak chránený, že to je na gumičky, aby tá včelička nevošla po to. Nemôže to byť len takto voľné, aj ty to tak máš, aj tento pán. Musí to byť pripevnené, aby tá včela nevošla pod to. Dobre, máš si to vidieť. Ďakujem, je to trošku veľké. Toto je nožný malý. Takisto na rukaviciach musí byť to gumička. Vieš, to nie je taký už akože trošku použitý, pri našich. Ktorý keď príde. Keď budeš vymýšľať, vyženúť na nose. A potom bude Dominik s čielkou na nose. Potom sa budeme smiať. Že? A teraz čo ešte? Viete mi povedať, ako sa volá taká hlavná včielka? Ako sa volá taká ich vedúca, čo im tam velí v kabelíku? No. Ona je taká najväčšia z nich, pozrite sa, tu je taká veľká, vidíte to na obrázku je. S tou ružovou bodkou. Ona sa volá ich mamička. Normálne sa jej tak hovorí, že je ich mamička všetkých tých včiel, čo bývajú v tom úliku. A viete, čo je to úlik? Čo je to úlik? Je to domček, kde tie včeličky bývajú a kde potom oni nosia ten medík. No a je to tu. Najmladší člen rodiny posunie druhého najmladšieho a padne celá školka. A ja vám dám taký medík ešte aj ochutnať, dobre?
Prosíte si medí? No pani učiteľka mi pomôže, ja im dám takto na lyžičku každému. Dobre? Ja, ale my sme zo škôlky čistí. Každý dostane lyžičku, ne. Ja máte Tak, jasné. Máte kopec. Tak každému takto na lyžičku. Chalani dozadu, baby majú prednosť. A lyžičku si môžeme nechať? Áno. Páči sa. Ale rovno. Aj polievku tak vieme. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem. Prosím. Dobrý je? Ďakujem. Prosím. Ešte raz, dobre? Ideme. A do vody popadalo vezme zahráme sa ešte, až to kolo spravíme, tak sa zavedíme. A my sa zahráme ešte. Máte si kamaráta, chyca dati, šikuro, chyca si to, chyca si to. A my už sa musíme chytiť, má. Dvaja, ešte nemá, Peťko nemá, hajdeme. Ty a ja, my oba prechádzame sa, ty a ja, my oba priateľíme sa. Úsmev na kamaráta. Dobre, a teraz budeme klikať a už sa nesmiesím to držať. Budeme hľadať jedna kamaráta a tí, čo ešte nemali kamarátku veľkú, tak si budú hľadať veľkú kamarátku. Poď kamaráta! A nájsť kamaráta. Hľadaj, či tu hľadaj si. Ja ti dovolím sa. Nerobi sa, chyca. A ideme. Ty a ja, my oba prechádzame sa. Ty a ja, my oba priateľíme sa. Dobre. A posledný krát sa rozprávame.